to bolo hardcore toto. Hej, bolo to ťažké. Myslím si, že som to nedal, že som to fakt nespravil. Bolo to ťažké. Chcel som ti poslať lístok, aby si mi napísal nejaké odpovede, ale mal som pocit, že ten zmrd nás načapá. Ale ty budeš mať za jedna, nie? Asi som to tiež nespravil. Ty? Ty, že si to nespravil. Idem sa osprchovať. Inak, to bol tvoj posledný zápočet? Hej, posledný. OK, vidíme sa, maj sa. Dobrý deň, pán Gažiš. Chystáte sa vysťahovať? Áno. Nezabudnite povysávať koberec a vyplniť formulár o poškodených veciach. Ten ste obdržali, je tak? Hej. Chcem to mať ešte dnes. Je to jasné? Áno. Užite si leto. Jasné. A nie, že sa budete flákať. Určite nie, na 110%. To si odpustite. Budem vás očakávať. Ďalej. Čau! A tak čo tá skúška z dejín filmu? V pohode. Počuj, nepožičal by si mi poznámky? Čo? Ja idem na to zajtra. Ráno som ich vyhodil. Sakra. Myslíš, že by Čurbesovi vadilo, keby som si zobral tie plagáty? Asi nie. Fajn. Ale ten Arny má tiež dobre kozy, čo? Ha? Ha? Ale... Ty si ho chceš nechať, čo? Hej. Chystal som sa ísť do sprchy. Ja? No, okej. Keby sme sa už nevedeli, tak si už leto. Dík.
Chceš niečo počuť? Boh sa naštval na Kaina, lebo Kain si myslel, že Boh je vegetarián. Jeho brat bol múdrejší. Boh stvoril svet k obrazu svojmu. A keď ty nezožerieš svet, svet zožerie teba. A Kain sa ho pýta, prečo si mi to nepovedal? A brat mu hovorí, prečo si ma neposlúchal? A Kain mu hovorí, tak ťa počúvam teraz. A zabil svojho vlastného brata. A potom volá k Bohu. Hej, Bože, chcel si mäso, tak tu ho máš. Budeš si prijať pečeň, alebo rebierka, alebo Abel burgery. A Boh hovorí, nech sa chystá, začne tanec. Čo ty na to? Konrad, dám ti za to Arnold a 50 centov. Doletí. Konrad, si v poriadku? Myslím, že niekto... Konrad, Gariš sa chce zabiť. Pomoc! Ďakujeme ti, Bože, za tento chlieb náš každodenný. Teraz sa nažerieme. Gariš, otvor dvere. Ide sa žerať, Bože.